Vítajte v relácii Buď na ty z IT a dnes sa spolu pozrieme na históriu televízorov. Ako sa z jednoduchého experimentu stal jeden z najdôležitejších vynálezov modernej doby. Televízia nám prináša zábavu, správy, šport či vzdelávanie. No viete, ako to všetko začalo? Poďme na to. Prvé pokusy o prenos obrazu siahajú až do 19. storočia, keď nemecký vedec Paul Nipkow v roku 1884 vytvoril mechanický televízny systém pomocou rotujúceho disku. Tento systém nebol praktický, ale inšpiroval ďalších vedcov. Skutočný zlom prišiel v roku 1927, keď Philo Farnsworth, mladý americký vynálezca, zostrojil prvý funkčný elektronický televízor. Predstavte si, že mal len 21 rokov. V 30. rokoch sa televízory objavili na trhu, no boli veľké, drahé a dostupné len pre bohatých. Prvé pravidelné vysielanie začala britská BBC v roku 1936. Po druhej svetovej vojne sa televízory začali masovo rozširovať a stali sa bežnou súčasťou domácností. Obrovská zmena nastala v 50. a 60. rokoch, keď sa objavila farebná televízia. Spočiatku bola veľmi drahá, ale v priebehu nasledujúcich 10 ročí sa stala štandardom. Vznikali prvé televízne seriály, športové prenosy a svet si začal televíziu užívať naplno. Ďalším prelomom bolo diaľkové ovládanie, ktoré nám ušetrilo chodenie k televízoru za každým, keď sme chceli prepnúť kanál. V 90. rokoch prišla ďalšia technologická revolúcia, HDTV televízory s vysokým rozlíšením, ktoré priniesli omnoho lepší obraz a zážitok zo sledovania. Dnes máme smart televízory, ktoré sú pripojené na internet, umožňujú sledovať filmy na Netflixe, YouTube, hrať hry alebo ich ovládať hlasom. Rozlíšenie sa zlepšilo na 4K a 8K, obrazovky sú tenké a štýlové. Už nepotrebujeme veľké antény, všetko je dostupné online. A čo nás čaká v budúcnosti? Možno budeme mať holografické televízory, ktoré nám premietnú obraz priamo do priestoru, alebo ich budeme ovládať myšlienkami. Televízia sa neustále vyvíja a je fascinujúce sledovať, kam sa až to môže zájsť. A vy, pamätáte si na svoj prvý televízor? Bol čierno-biely, farebný alebo smart? Aký televízor by ste si prijali v budúcnosti? Napíšte nám to do komentárov. To bolo všetko na dnes. Uvidíme sa pri ďalšej zaujímavej téme a nezabudnite, televízor je skvelý, ale aj čas vonku s priateľmi je dôležitý.